všetko len. Budeme piť a jesť hotovo. No, idem na pódium, poviem, že Haraksoma töködre, rámászott a kukorica földemre. Én a töködre levágom, a földemet felszántom. Harakszom a töködre, rámászott a kukorica földemre. To bol maďarský. Trékali. Na, friss cigár. Csingvaj, dikkel, hokker, hatszatszári hely, Almadi, cuppendári hely. Ajzej, pagubičej, zangedej. Ale už neviem, 37 rokov už fajčím. No, príde anglický písem, bazme. Idem hore, bol tak ticho, ani mucha mi neletel. No, idem hore, poviem. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy for every day. Daj can tell you, daj manča daju. I veni vici sunshine. No, dobre bolo. Čo to znamená? Ja neviem. Spievala som anglicky a hotovo. Joj, vezme 10 balík, desert, Paulinka, čo som chcela, jedla som všetko. To bol výlet. Taký sme mali, ale teraz už, keď mali sme tu záhrada, záhradníctvo. 28 žien, stole, tam paprika, paradajky. Nevládali, počkajte, idem domov. Dojekla som, čo mala som jesť, fazula, alebo niečo, chleba, Paulinka, robili sme. Teraz už kde ideš? No, idem. Juj, osmoštujeme felvety. No, ako vyzerám. Ani nemám utečené. A keď prišiel Jojka, povedala som, dcerka príde. Mama, staň hore, lebo prišiel Jojka. Joj, mám doma, ako vyzerám. Ani make-up nemám na tváre, mám doma, ani vlasy nemám tak dobre urobené. Joj, oni už vážne tak robili, že už. Ja idem už, ja nevládem, idem do fóliu. Do dovidenia. Dovidenia.